Tému. Vy ste v teatri cez víkend povedali, že registrované partnerstvá GEO a popierajú základné pravdy o človeku. Tak ma zaujalo, že čo sú vlastne tie základné pravdy a že kde ich môže kto nájsť. Povedal som tam aj to a myslím, že aj v ďalších debatách, že popierajú základné biologické fakty. A ja trošku možno ešte aj popravím ďalšiu vec. Ja som fakt a naozaj fakt nemyslel tým, že som povedal pliaga žiadnu konkrétnu osobu alebo osoby ani skupiny ľudí. Za tým si stojím. Áno, možno to bolo silné slovo. Možno bolo v niektorých prípadoch také, že sa od toho mohlo niekoho dotknúť. A určite sa aj dotklo. Za to som sa ospravedlnil, ak sa to niekoho dotklo. Aj za tým ospravedlnením si stojím, ale stojím si aj za tým, že to naozaj môže škodiť Slovensku.